Pokračujeme krátkou predpoveďou počasia. V útorok bude zamračené nízkou oblačnosťou a hmlisto. Ojedinele mrholenie. Na horách a miestami aj v nižších polohách polojasno. Nočná teplota 0 stupňov, denná teplota 7 stupňov. V stredu bude oblačno až zamračené a postupne na viacerých miestach občasný dážď. Cez deň premenlivá oblačnosť a miestami prehánky. Nočná teplota minus 1 stupeň, denná teplota plus 6 stupňov. Vo štvrtok bude prevažne oblačno. V noci ojedinele, cez deň na viacerých miestach slabé zrážky. Nočná teplota minus 5 stupňov, denná teplota plus 4 stupne. Piatok bude polooblačno, časom až oblačno. Miestami najmä na severe a východe občasný dážď alebo prehánky, od 800 metrov sneženie, bude aj veterno. Nočná teplota minus 4 stupne, denná teplota 3 stupne. V sobotu na nás čaká prevažne polooblačno, v nižších polohách miestami hmla. Nočná teplota minus 7 stupňov, denná teplota plus 5 stupňov. V nedeľu podobná situácia, oblačno s občasnými prehánkami a nočnou teplotou minus 1 stupeň a dennou teplotou plus 5 stupňov. Ja sa vám aj dnes chcem poďakovať za vašu pozornosť a do najbližších dní vám prajem veľa zdaru. Dovidenia.